Ja som rád, že ste sa dali na vojnu, lebo to je vojna trošku taká. Hej, že je to tlak na nervy a niektorým to ide ľahšie, niektorým ťažšie a si myslím, že bude treba inšpirovať sa navzájom. Najlepšie to, že hráme pred pred ľuďmi a každý raz celý koncert. Napríklad nehráme nejakú časť, alebo všetko od začiatku do konca. To je super. To bude také, podľa mňa, také dobre, že si zoberete príklad z toho, ktorý dobre pracuje, ktorému to ide a tak sa na neho doťahovať. Tak toto bolo vždy, aj keď ja som bol mladý, mal som starších kolegov, ktorí proste hrali super a ja som bol prvák a som chcel hrať tak, ako hrá absolvent. A keď cvičí človek, tak za rok som ho mal. Ja som hral za rok ako on. Keď žerieš to, keď proste ti chutí jedlo, môžeš. Ja hrám veľmi dobre. Na to, že som necvičil. A vy?